Počúvajte, chlapci, tak no. Ale teraz, že jedna vec. Pozri sa, ak je... by to bolo toto, tak je to brutál. Lebo mám kamoša, včera sme sa bavili o bondovkách, bol teraz cez víkend nejaký bond starý a sme sa bavili a on vytasil, že mŕte veci, akože toto... Dobrý večer, prosím vás. Len ty už sa nepýtaš, Šoko. Ja? Tak ale dám porad. Aha, dobre. Ty prosím, že sa nepýtaš, si dosť rozdrapený. Slovenská herečka, ktorej meno ja, keď mi dáte chvíľu, ja si ho spomeniem, lebo to bolo včera, keď sme sa o tom bavili. O, 10 minút neskôr. A spýtaj sa, či hrala v Casino Royale. Ježiš, taká nenormálne krásna blondína. Áno, viem to. Áno, blondína. A nemôžem, počkaj, ja to dám. Ja ju ani nemusím uhadnúť, len si môžem dať dole škrabošku. Počkaj, len sa spýtajte. Aj to príde. Môžem si dať dolu sako? Môže sa. Spýtaj sa, či kasino, no, či toto je ono. Ak by toto... Je našim hosťom nesmierne krásna blondína? Áno. Tak máme ju. Nesmierne krásna blondína. Ešte nevieme, to je však viac. Pozri sa, ako ožili. Ako... Už sú v téme. A ešte tak... taká otázka je, že prečo ty si s ňou týkaš? Ale ona, ja ti potom poviem. V Casino Royale nie, bola Bond Girl. Nie, nebola. Nie. Bond Girl nebola, tam hrala. Bola súčasťou hrala. No, len čiže ty už hovoríš áno, Casino Royale áno. Teda otázka, áno, áno, otázka, áno. Lebo Mišo by sa to aj tak opýtal. Dve veci ma trápia. Sonia, prečo, prečo si týka s Vladom? To ma, ako, ma trápi. Ja ti potom poviem. A prečo nepozerá Inkognito? Váš život by bol o mnoho pestrejší, veselší, bohatší. Takmer 500 epizód máme za sebou. A. Teraz už, keď prídete napríklad v Amerike do podobnej panelovej show, môžete povedať, že ste účinkovali v slovenskom Inkognite, keď sa budú pýtať náhodou. Miško, myslím, že priezvisko je Svátková. Nie. Ako Sviatok, také niečo, áno. Nemyslím si. Miško, pýtaš sa. Áno, účinkoval napríklad aj v niektorej z Bondoviek. Áno. Táto dáma, ktorá poctila... To ti hovorím, že sa to opýta. Nás to nesmierne mrzí, len... Áno, krásna ja to blondina. Dám, ja to dám. V Bondovke hrala. My naťahujeme čas teraz. Počúvaj, Vladina, šiel... Vladina. Počkaj, tak to teraz má, normálne má... Ja toto. Som si to podľa Vladina? Slova... Vladina čo? Kladina. Nie, pardon. Nie, podľa slova Hladina. Počkaj, podľa nie, mňa, počkaj. Hladina. Volá počkaj. Sa Vladina. Vladina Svátková? Ale áno. Vladina to je... Ona zase, má také meno, áno. Ale zase iná herečka, nie? Či tak, nie? Ale na to ja myslím. Teda... Ako často? Kedy sa od včera v kuse. Dobre, je krstné meno nášho tajného hostia Vladina? Nie. No, ja nie? Nie. Ja myslím inú herečku, bracho. Úplne. Dobre. Úplne Vladina iný. Neúčinkovala... Úplne iný James Bond. Marian, schovaj ma, prosím ťa. Aspoň, Vlado, aspoň ma povedz, aspoň má úsmev na tvári? Má, no, baví sa na vás. Nie, tak počkaj, nie, Vlastina. Ale už ty prestaň. Alebo niekoho iného. Marian, áno, nech sa ti sa páči. To. Dobre, tak ja sa opýtam, padlo toto meno? Už tu tak padlo to meno? Áno, padlo tu. Tak to je Vlastina. Do toho nejdem. No tak ale... Ale a ja čo už... ti iné zostáva? Dovoľte, aby som sa opýtal, je vaše meno Vlastina? Áno. No. Ho! Pardon. Wow. Šoko vedel, že je načia. Je. Jedno máme. Jedno a je. A priezvisko som tiež dokázal pokaziť. Je to priezvisko súvisiace so sviatkom trebárs? So slovničkom sviatkom? Áno, je. Tak Vlastina Svátková? Je to tak, áno! Dobrý večer. Viete. Ja sa ospravedlňujem. Ale dobré. Bože, veď vy ste hrali Bondovi. Áno. Ja si to pamätám. Jasné. Ja som vás videl.